Prečítal by som vám dva verše. Chcem pokračovať v tej sérii Poznaj Boha, alebo Poznávajme Boha. A tá dnešná kázeň bude mať nadpis Podmienky k spoznaniu Boha. A chcem vám k tomu prečítať dva také verše. Jeden je z listu Kološanom. Prosím, aby sme sa postavili, nebude to dlhé. List Kološanom, 2. kapitola, 9. verš je ten prvý. Predsa v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. A druhý verš je s Filipenom, 3. kapitola, 8. verš. A vôbec pokladám všetko za stratu pre vznešenosť poznania Krista Ježiša, môjho pána. Pre neho som všetko ostatné stratil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. Ďakujem. To sú tie dva verše, ktorých hlavne by som sa chcel držať, ale budem čítať mnoho textov a pri niektorých ani nebudem hovoriť, odkiaľ sú, pretože táto séria má taký vyučujúci charakter a chcel by som, aby sme tak načerpali z mnohých miest písma, aby sme mali z toho čím väčší osoch. Tak minule sme rozprávali o tom, čo to znamená poznať Boha. A hovoril som aj o tom, že keď sa Pán Ježiš vráti, pomstí sa tým, ktorí sú neposlušní evanjeliu, tým, ktorí nepoznajú Boha. A budeme dneska pokračovať teda v tejto téme. Táto úloha spoznať Boha, vôbec nie je jednoduché. K tomu sa dostaneme aj v tom texte. Dneska chcem rozprávať o tom, že spoznať Boha skutočne, osobne vo svojich životoch, má tak podľa toho, čo ja tu mám dneska spracované, minimálne tie dve podmienky. Minule sme sa už rozprávali o tej prvej, ktorú tu tiež ešte spomeniem, a to je, že Pán Boh v skutočnosti sa musí zjaviť nám, pretože človek nemá na to, aby so svojou mysľou, so svojím rozumom vedel nájsť Boha alebo proste ho obsiahnuť. Ak chcete vedieť dôkaz o tom, že to je skutočne tak, tak skúste rozmýšľať a určite vás to mnohokrát napadlo, že prečo je toľko náboženstiev na svete. No, je to preto, že ľudia vždycky vnímali, že je tu nadprirodzeno, ale každý si to vyložil po svojom. A my, teda každý si to tak myslí, ja si to tak myslím tiež, že my poznáme pravdu a z pohľadu biblickej pravdy, ktorá je zapísaná, tak sa nám javí, že oni všetci zablúdili. A to je dôsledok toho, že ak Boh skutočný sa nezjaví, tak to skončí takto, že bude 1000 bohov na zemi, každá skupinka si bude uctievať svojho a nakoniec a až nakoniec sa ukáže, že kto mal pravdu, ale už taká ľudská racionalita malých detí, by som povedal, musí sa niekde zastaviť a povedať, že predsa nemôže byť 1000 bohov okolo tejto zeme a to ešte aj mnohých monoteistických bohov, hej, takých, ktorí ľudia uctievajú mnohých bohov, ktorí vyhlasujú, že iba ja som tu a nikto iný. Teda minule sme hovorili o tom, že Boh sa nám musí zjaviť. A hovoril som v niekoľkých bodoch, že Boh to aj urobil. Ja len veľmi krátko zopakujem, že teda Boh v prvom rade sa zjavil v stvorení. A z 19. žalmu prečítam niekoľko veršov. Nebesia rozprávajú o Božej sláve, obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu odovzdáva správu, noc noci zvestuje poznanie. Bez reči, bez slov, nepočuť ich hlas. Ich posolstvo znie po celej zemi a ich oznamy doletia až po končiny sveta. Stvorený svet teda vydáva svedectvo o Božej moci, poskytuje dôkaz a uistenie o jeho božstve. A mohlo by sa zdať, že to je veľmi silné svedectvo,
to svedectvo stvorenia. Ja verím tomu, že je naozaj silné to svedectvo. Lenže tá duchovná slepota je ešte väčšia, drahí bratia a sestry. Ja sa pamätám na seba, ako som sa obrátil, a veľmi dobre osobne poznám jedného vedca, alebo aj viacerých, teda aspoň dvoch, ktorí sa obrátili a ktorí celý život mohli skúmať Božie stvorenie a objavovať tú úžasnú zložitosť, nádheru, poriadok v tom. A to vám prezradím ešte, že ten vedec, ktorého tak dobre poznám a ktorý sa obrátil, keď mal vyše 50, to nebol nejaký ateista. On bol evanjelikom. Čiže v podstate nejak otvorene nebojoval proti Bohu, hej? Že Boh neexistuje. A 30 rokov skúmal tie veci a žasol nad nimi, až raz ho Pán Boh svojim duchom priviedol k tomu, že kto je za tým všetkým. Čiže nesúďme veľmi rýchlo ľudí, že nevedia objaviť Boha, pretože keď som sa aj pripravoval na toto, tak som vzdával Bohu jednak aj chválu, ale aj taký úžas, že naozaj, Bože, je to tak, že teba spoznajú len ľudia, ktorým ty to dovolíš. Hej, a teraz zase nepoďme kritizovať Boha, že nechce. Boh naozaj spravil všetko. Poďme k druhému bodu, ktorý je už oveľa dôležitejší, a to je ten, že Boh sa zjavuje v písme, v Biblii. A to je zase fantázia, to, že naozaj tá kniha, tá Biblia, aspoň odvtedy, čo Gutenberg vymyslel tú knihotlač, aspoň odvtedy tých niekoľko 100 rokov sa nezadržateľne šíri tá kniha po celom svete. My sme minule rozoberali, kde všade ešte nie je, v akých jazykoch ešte nie je tam v Rimavskej sobote, ale minimálne v troch štvrtinách sveta, v troch štvrtinách jazykov sveta je Biblia dostupná. A to je jedna vec, že Boha raz nikto nebude vedieť, obviniť, že a tak až skade sme mali počuť o tom, že ty si tu a takto. Hej, pretože viete, že je napísané, že koniec sveta nepríde dovtedy, kým sa všade nebude hlásať toto evanjelium vo všetkých miestach na svete a vo všetkých rečiach. A teda Boh poslal svoj odkaz ľuďom a zjavenie sa otvorilo pred všetkými ľuďmi. To, že niekto nechce o tom počuť a nemá záujem, to je úplne iná vec. Ale v písme už nie je zjavené len večné božstvo Boha, ale ktoré sú zjavné aj zo stvorenia, ale písmo nám zjavuje oveľa dôležitejšie veci, a to je Božia láska. To je, ďalej je to Božia milosť, jeho dobrota, ale takisto aj jeho svetosť. Takisto Boh zjavuje svoju pravdu, zjavuje absolútnu pravdu a zjavuje aj to, že nenávidí hriech. Teda ten, kto chce spoznať Boha, musí do určitej miery poznať písmo a čítať ho. To, čo sme minule už teda vôbec nerozprávali a čo súvisí veľmi úzko s písmom, je to, že Boh sa zjavuje v Ježišovi Kristovi. Vrátim sa k tomu úvodnému veršu Kološanom 2.9. Predsa v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. A teda, ak niekto z vás chce skutočne spoznať do vážnych dôsledkov Boha, tak musí spoznať jeho syna Ježiša Krista. V liste Židom na začiatku, viete, v prvej kapitole čítame, že mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom ústami prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi. Dovtedy Pán Boh hovoril cez prorokov, ale keď poslal svojho syna, tak začal hovoriť jeho ústami. A nie len hovoril jeho ústami, ale bytím Ježiša Krista a jeho osobou zjavil božstvo svojimi skutkami a svojim myslením. A taký veľmi známy aj taký,
Taký veľmi silný text je, keď Ježiš je medzi učeníkmi a proste učeníci nepochybujú. Oni ho nasledujú, oni mu veria, odovzdali mu svoje životy, ale predsa sa je tam takáto udalosť, keď Filip mu povie: Pane, ukáž nám otca a to nám stačí, hovorí Filip Ježišovi Kristovi. A ten, kto to nepozná, tento príbeh, tak to je zarážajúce niečo, čo povie pán Ježiš. Hej, a čo im povie tam osobne. Ježiš mu povedal: Filip, toľký čas som s vami a nespoznal si ma. Kto videl mňa, videl aj otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám otca? Neveríš, že ja som v otcovi a otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale otec, ktorý zostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v otcovi a otec je vo mne. Dá sa k tomu niečo povedať. Nechcel by som túto pasáž zvlášť vysvetľovať, lebo to sa ľudsky nedá vysvetliť, ale Ježiš jednou vetu mi povedal, že tu stojím pred vami, pozrite sa na mňa. Hej. A keď poznávame písmo a keď študujeme písmo, takisto som si pri tejto príprave uvedomil, čo som aj mnohokrát som to už aj z tohto miesta hovoril, že niekedy je nebezpečné mať aj Bibliu. Hej? Že je super, že máme tú knihu Božie zjavenie, ale to všetko nám nemusí stačiť k tomu, aby sme spoznali Boha. A Biblia v najnovšom preklade nás môže zviesť na úplné cestie. Žiaľ, je to tak. A musíme si dávať veľký pozor na to, aby sme v písme objavili Ježiša Krista. To je veľmi dôležité, pretože sama litera, tie písmená, samo o sebe nie sú dôležité. Pán Ježiš na inom mieste hovorí Židom raz, že skúmate písma a myslíte si, že máte v nich večný život, a oni svedčia o mne. Tí ľudia boli pripravení zabiť ho hneď vtedy a hovorí, že vy máte písma stovky rokov, skúmate ich, myslíte si, že máte večný život a to všetko hovorí o mne. Čo im povedal? Povedal, že zbytočne to máte, zbytočne to študujete, ničomu nerozumiete nakoniec. Teda je to tak, že ak aj máme písmo, čítame ho, ale ak v ňom nenájdeme Krista, alebo ak ho aj nájdeme a nechceme k nemu prísť tým spôsobom, ktorý pán Ježiš od nás očakáva, tak nemôžeme spoznať Boha. To je tá vec, o ktorej hovorím. Ale ak Krista objavím v písme, ak sa mu poddám, ak robím to, čo on chce odo mňa, tak on sám ma privedie k známosti Božej. Je zapísané aj to, že Ježiš Kristus je slovom, ktorý sa stal telom a prebýval medzi nami. Ďalšou vecou, ako sa Pán Boh zjavuje, a to je už niekoľká, všímajte si, že čo všetko Boh urobil preto, aby sa zjavil človeku, aby sme naozaj mohli ho poznať. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, že Boh sa zjavuje v Duchu Svetom. Je napísané, že ak príde Duch pravdy, tak on nás vovedie do všetkej pravdy. A je tu ďalšia osoba, Duch Svetý, bez ktorej nemôžeme pochopiť písma. Ani spoznať Boha, ak nám Duch Svetý nie je nápomocný. V prvom liste Korinťanom v 2. kapitole 4. verš hovorí takto. Veľmi ťažké veci. Prirodzený človek pravda neprijíma veci Ducha Božieho, lebo sú mu bláznovstvom a nemôže ich spoznať, pretože ich duchovne treba posudzovať. Čiže jeden veršík, ktorý nám hovorí, že môžeš mať Bibliu, môžeš vidieť Ježiša Krista, ak Boh, Duch Boží ti nebude nápomocný, nebude ti to veľa platné. Čo s tým? Ja zvyknem hovoriť všetkým tým, ktorých vyučujem, že
pred Bohom ti pomôžu dve veci. A tou jednou teraz pre vyučovanie je dôležitá jedna vec, a to je pokora. Ak sa pokoríš pred Bohom, tá druhá je poslušnosť, k nech sa ešte dostanem. Ak sa pokoríš pred Bohom a budeš pýtať, a Boh bude vidieť v tvojom srdci, že ty chceš Jeho spoznať nie z nejakých zlých pohnútok, ale naozaj preto, aby tvoj život mohol byť zmenený, premenený, aby si mohol dosiahnuť večný život, tak ak v pokornej modlitbe prosíš o to osobne, tak Boh je pripravený poskytnúť ti všetky veci k tomu, aby si ho mohol spoznať. Teda, aj keď v písmach uvidíme Ježiša Krista tak, ako som pred chvíľou hovoril, k tomu potrebujeme ďalšiu osobu, a to je Duch Svätý, aby sme Ježiša Krista videli správnym spôsobom. Veľmi dôležité to je. Poviem vám hneď prečo. Rozpamätajte sa na pána Ježiša, keď bol na zemi. Viem, že sme ho nevideli, ale z tých biblických príbehov, že koľký mnohí ho videli a koľký mnohí vedeli o Mesiášovi, očakávali ho, a čo ju uvideli v Ježišovi Kristovi pri tých očakávaniach, pri tých správach, čo má robiť, ako sa má správať, čo v ňom videlo maximum ľudí v Ježišovi Kristovi? Syna tesára, učiteľa možno. A učiteľ to už bolo niečo viac, ale najviac ľudí v ňom videlo syna Jozefa a Márie, obyčajného človeka. To ty nie si nikým, hej, a nie je to Božím synom. Tí, ktorí v ňom videli učiteľa, tí už videli viacej. A viete, že ten, ktorý prvý vyznal, že ty si Kristus, syn Boží, Peter, tak tomu Ježiš povedal, toto ti nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. Čiže tak ako niekto fyzicky mohol hľadieť na Ježiša a nespoznať ho, tak dneska oveľa viac môžeme o ňom vedieť veľa, veľa, veľa a v skutočnosti ho nepoznať. Ale v Jeremiášovi už Pán Boh zasľubuje dôležitú vec. V 24. kapitole v 7. verši je úžasné zasľúbenie od Boha. Dám im srdce, aby ma poznali, že ja som Hospodin, budú mojim ľudom, ja budem ich Bohom, lebo sa celým srdcom obrátia ku mne. Teda Boh cez Ducha Svätého a Božie slovo je schopný nám dať nové srdce, aby sme ho mohli spoznať. Ale k tomu vyžaduje, aby sme sa k nemu obrátili z celého srdca. Chcem len poznamenať takú maličkosť, že je tu väčšina ľudí, myslím teraz neveriacich, ktorí nepoznajú ani Boha, ani Ducha Svätého, ani Pána Ježiša Krista. A napriek tomu mnohým týmto ľuďom veľakrát v živote Duch Svätý pomáha, aby Boha spoznali. Ja tiež by som mohol o tomto veľa svedectiev vydať, že od malička som určitým spôsobom hľadala a niekedy pomoc prišla. Nemôžem povedať, že Boh bol ticho a nikdy sa neozval, ale neprešlo to do tej biblickej známosti. Čítame hneď na začiatku Biblie, že hneď po prvej vete tá druhá, že zem bola pustá, bola tma, Duch Boží sa vznášal nad vodami. Tak aj dneska je to tak, že Duch Boží sa vznáša nad tmou hriešných ľudských životov. Nebýva v nich, ale z času na čas sa k ním prihovára. Pozri na tú oblohu, ktože ju stvoril? Alebo hovorí vedcom, myslíš si, že ten poriadok, ktorý všade vidíš, že to je len tak samé od seba? Teda Duch Svätý je nevyhnutný k tomu, aby sme poznali Boha, ale čo je dôležité, on nám dáva Ducha Svätého k dispozícii. Tým posledným bodom, ktorý chcem uviesť, ktorý je na Božej strane, aby sme ho mohli spoznať, tak veľmi krátko, Boh sa zjavuje cez hocičo a cez hocikoho. Boh má na to prostriedky, aby sa cez hocičo a cez hocikoho zjavil ďalším ľuďom.
On má nekonečné možnosti k tomu, aby sa zjavoval. Môže prehovoriť cez ľudí, môže prehovoriť cez tragédiu, cez smútok a môže prehovoriť aj cez svoju dobrotu, cez svoje požehnanie. Môže dokonca prehovoriť aj cez somára, ako vieme zo Starého zákona. A môže prehovoriť aj cez kamene. A môže prehovoriť ešte úplne inými spôsobmi. Teda myslím si, že naozaj Boh spravil veľa preto, aby človek ho mohol hľadať, aby ho mohol spoznať. A teraz poďme k tej druhej podmienke, čo musím urobiť ja, alebo čo musíš urobiť ty, čo musí urobiť človek k tomu, aby mohol spoznať Pána Boha. Božím cieľom je, aby sme ho spoznali. On sa nechce skrývať pred nami, zjavil sa nám. Večný život je to, aby sme ho poznali, a preto chce, aby každý poznal pravdu a bol spasený. Tak sa poďme v niekoľkých bodoch pozrieť na to, že čo by si mal urobiť preto, aby tá tvoja známosť o Bohu bola čo najväčšia. Ten prvý bod som nazval tak, to možno bude nezrozumiteľný. Hľadajme múdrosť Božiu, teda Ježiša Krista. Hľadajme múdrosť Božiu, teda Ježiša Krista. Ono to nie je len také vymyslené, lebo Biblia tvrdí, že múdrosť Božia je Ježiš Kristus. Ja vám to hneď prečítam. Tiež je to zapísané tam trošku ďalej v tom liste Kološanom, v tej druhej kapitole, v druhom verši. A prečítam niekoľko viet. Aby sa im upevnili srdcia spojením v láske a aby prišli ku všetkému bohatstvu dokonalého chápania, k porozumeniu Božieho tajomstva Krista, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a poznania. Čiže Ježiš Kristus je Božím tajomstvom, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a poznania. Poznanie Boha začína mnohokrát aj nejako takto, že niekto uvidí Božiu veľkosť, Božiu existenciu zo stvorenia, zo stvorených vecí. A keď človek to uvidí a uvedomí si, že toto nie je tu náhodou, ale za týmto je niekto neskutočne veľký, večný a dokonalý, tak začne mať tú bázeň počiatočnú, ktorá je potrebná. Pretože on je nekonečný, on môže všetko, je stvoriteľom. Neznamená to, ako viete dobre, že sa ho máme báť, ale znamená to postaviť sa do správneho podstoja úcty a priblížiť sa k Bohu s potrebnou poklonou, ktorá mu patrí. A niekde v prvej tretine Biblie v Starom zákone sú príslovia, ktoré ja neskutočne obľúbujem. A tam v prísloviach je zapísaný návod, ako sa dá objaviť Boh. V 2. kapitole 3. verš znie takto. Keď si na pomoc zavoláš rozumnosť, keď sa svojim hlasom dovolávať budeš rozvahy, ak ju budeš hľadať ako striebro a sliediť po nej ako po skrytých pokladoch, vtedy pochopíš bázeň pred Hospodinom, nájdeš poznanie Boha. Veľmi dávno Pán Boh nechal zapísať návod, ako sa on dá spoznať. Hľadajte ma ako najskrytejšie poklady, vynaložte energiu takú, ako je potrebná pri hľadaní zlata a striebra, nájdeš bázeň a spoznáš aj mňa. Teda toto je cesta, to je návod. A Pán Ježiš nám zaslúbil, že ten, kto hľadá, ten nájde. Ten, kto klope, tomu bude otvorené. A keď budeme hľadať Boha spôsobom, ako niektorí ľudia hľadajú tie skryté poklady, zlato, striebro, bohatstvo, potom človek, ktorý investuje takúto energiu do hľadania Boha, ho určite nájde.
Z toho verša v Kolosanom 2.2 by som chcel teraz poukázať, vyzdvihnúť tú vec, že síce všetky poklady múdrosti a poznania sú v Ježišovi Kristovi, ale je tam aj to, že sú skryté v ňom. A to teraz pár viet by som chcel o tom hovoriť. Neznamená to, že Boh nám ich nechce zjaviť a nie sú skryté preto, aby sme ich nenašli nikdy. Ale sú skryté preto, aby ich našli len tí, ktorí ich skutočne hľadajú. Pre koho sú dôležité? Tieto poklady poznania Boha nájdú len ľudia, ktorí to neberú tak na pol pleca, že však Boh, keď bude chcieť, tak sa mi zjaví, ale ja preto neurobím nič zvláštneho. Ak hľadám, dolujem ako zlato a striebro, Duch Svätý mi pomôže dostať tie skryté poklady na povrch, aby som ich videl. A drahí bratia a sestry, je tu dneska tá prvá možnosť k tomu, aby sme seba tak reflektovali a pýtali sa, ako veľmi chcem spoznať Boha, alebo ako veľmi si chcel niekedy v minulosti spoznať Boha. A to sa dá veľmi dobre odmerať, aj keď možno mnohí z vás by nesúhlasili s tým, ale naozaj to hľadanie sa dá matematicky popísať tým, že pozriem sa na svoj kalendár a na svoje hodinky, že koľko času venujem tomuto hľadaniu. Pretože naozaj predtým sme hovorili o tom, že tvoj modlitebný život sa tiež dá odmerať hodinkami. Že je rozdiel, keď sa modlíš 3 minúty denne, alebo keď sa niekto modlí 2 hodiny denne. Tá kvalita toho modlitebného života bude zrejme iná. A tiež táto kvalita hľadania Boha v našich osobných životoch je veľmi, veľmi jasne sa dá spojiť s týmto, že koľko si tomu venoval. A kedy to robíš, keď venuješ čas Bohu? To nie je len modlitba. Keď ho hľadám v písme Pána Boha, keď rozmýšľam nad Bohom, keď uvažujem nad tým, ako vedie môj život, prečo sa stala táto udalosť v mojom živote? Prečo sa to udialo práve takto, čo sa udialo? Viete veľmi dobre, že veľakrát vnímame zlé veci, ktoré sa stanú iným a povieme si, ako dobre, že sa to nestalo mne, ale príde aj taká vec, ktorá sa stane presne mne. Ja verím tomu, že to všetci poznáte, že raz príde na každého a tá skúška, tá bolesť a choroba, trápenie príde raz na každého. A v týchto veciach sa snažím objaviť Božie vedenie, jeho vôľu. A znovu opakujem tú moju otázku. Koľko času si vynaložil na takéto hľadanie? Tou ďalším bodom, ako môžeme spoznať Boha, je veľmi dôležitý, ale toto je už pre veriacich, ktorí vykročili za Bohom, tam sa objavujú ďalšie ťažkosti. A to je to, že musíme zboriť naše mudrlanstvo alebo naše mudrovanie. V 2. liste Korintianom, 10. kapitole, 4. verši je zapísané: Zbranie nášho boja nie sú telesné, ale schopné v Bohu rúcať hradby, boríme mudrlanstvo a každú namýšľavosť, čo sa dvíha proti poznaniu Boha, každú myšlienku podrobujeme v poslušnosť Kristovu. A z týchto veršov sú zjavné veci, že existujú prekážky, výšiny v našom myslení, ktoré nám bránia poznať Boha. Také prekážky, ktoré keď nevieme zdolať, tak sa ďalej jednoducho nedostaneme. A ja veľakrát rozmýšľam nad tým, že nech už máme koľkokoľvek poznania aj biblického a naozaj skutočne od Boha, tak ja aj na sebe toto chcem aplikovať
buď otvorený aj iným ľuďom a tomu, čo rozprávajú. Nehovorím, že buď otvorený tomu, aby keď príde buddhista za tebou, aby sme vážne rozmýšľali nad tým, čo ponúka, ale keď príde iný brat a ty sa pozeráš na nejakú vec, úplne jasne, máš to vyriešené podľa Biblie, Boh ti to zjavil, najlepšie to vieš, a príde tvoj brat a začne hovoriť niečo iné, tak snažme sa ho aspoň vypočuť. A možno to zoberme s modlitbou pred Pána, že ako to je. Ja som niekoľkokrát musel takéto jasné veci v mojom živote meniť. Že bol som presvedčený, že to je také jasné, to tu není o čom. A niekde som sa stretol s iným výkladom, s dobre vysvetleným výkladom, a ja som musel kapitulovať pred tým, že ja som tomu zle rozumel, tejto veci. A teda nebuďme takí, ktorému sa už nedá čo povedať, hej, že už vieš všetko z tej Biblie. A všetko, z čoho vynecháme Pána, tak všetko to je mudrlanstvo. Teda je to taká situácia, alebo príde nejaká situácia do môjho života a my rozmýšľame nad tým, že ako sa mám zachovať v tejto situácii, čo by som mal robiť, ako by som mal sa zachovať, čo by som mal povedať, ako ďalej v mojom živote. Ja si to dobre premyslím, ale z uvažovania svojho vynechám Hospodina, vynechám Boha. Tak toto moje rozmýšľanie nebude nič iné ako mudrovanie a nebude to mať zrejme ani dobrý koniec, to moje rozhodnutie. Písmo hovorí o tom, že naše zbrane sú duchovné a nie telesné. A akou zbraňou sa dá podrobiť každá myšlienka v poslušnosť Kristovu? Viete, že všetky zlé veci začínajú v hlave, začínajú myšlienkami. A keď sa tie myšlienky narodia, my vykonáme tie veci a zrazu je tu hriech na svete. A nemusíme to byť my, môže to byť hocikto iný. A duchovnými zbraňami, ktorými dokážeme boriť mudrlanstvo a toto zlo, to sú čo za veci, ktorými dokážeme boriť tieto zlé myšlienky? Včera sme hovorili trošku tam v Rímskej sobote o zbožnosti, že čo to je vlastne zbožnosť. A tam sme si povedali, že zbožnosť je všetko to, čo robíme pre Boha. Alebo všetko to, čo Boh od nás chce. A toto sú presne tie zbrane. Viera, Božia dôvera. Dôverujem jemu, čo on hovorí. Dôverujem jemu, že on sa nikdy nemení, že ostáva tým istým. A takou zbraňou je aj vierou vyslovená modlitba. Poslušnosť Božiemu slovu a Božiemu duchu. A najväčšou zbraňou na svete kresťana podľa mňa je poslušnosť voči Bohu. Ak už viem, čo mám robiť a viem to aj urobiť, to je poslušnosť a to je vec, ktorá myslím, že sa nedá prekonať. Poviem vám taký príklad, aby sme možno prakticky rozmýšľali a rozumeli, čo som chcel vlastne povedať. Povedzme, že mi bolo veľmi ublížené. Poškodili moju povesť, česť a pritom som veľmi aj finančne utrpel. Ale situácia ide ďalej a zdá sa, že dalo by sa tu urobiť nejaké zadosť učinenie celej situácie, že by som sa mohol očistiť. A tak si to premyslím, vymyslím ten svoj plán zadosť učinenia, pretože som v práve, ja mám pravdu a tá pravda sa môže ukázať. A vtedy ma konfrontuje Boh ako veriaceho so svojím slovom. A v Rímanom 12.19 čítame: Nepomstite sa, milovaní, ale ponechajte to hnevu Božiemu. Lebo je napísané: Mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí Pán. A takisto máme ešte také slovo, aby sme sa modlili za svojich nepriateľov. A tu je také ráz cestie zrazu, že či sa vyberiem teraz obhajovať svoju pravdu tým, ako som si to poskladal a vymyslel a použijem zákony a právo a svetskú moc, alebo to nechám tak a odovzdám to Bohu, nech to vyrieši on, nech on sa pomstí
a nech on odplatí. A ak vykonám Božie slovo, jeho radu, spoznám Pána v tejto veci. Keď on bude konať, keď on obhájí moju pravdu, keď on zabezpečí zadosťučinenie. Ak budem Božiemu slovu neposlušný a budem konať podľa svojich pohnútok a myšlienok, tak s najväčšou pravdepodobnosťou vojdem do slepej uličky a narobím si ešte viac problémov, ako som mal doteraz. A nespoznám Boha v tej veci, ale spoznám svoje bláznovstvo. To sú duchovné zákony, ktoré jednoducho tak fungujú. A Boh nás aj cez tieto veci veľakrát bude vyučovať. A ďalší bod je, a už ich nebude veľa, že ak chceme spoznať Pána, tak odsúďme všetko za stratu pre poznania Boha. To viete, že apoštol Pavel bol tým, ktorý nás toto vyučil a naučil, a teda on nebol obyčajným človekom a bol vyštudovaný a mal veľké postavenie. A keď išiel spoznávať Pána Ježiša Krista, tak povedal, že všetko pokladám za stratu. A všetko doteraz bolo zbytočné a ja som ochotný urobiť čokoľvek, aj zomrieť preto, aby som ho mohol lepšie spoznať. A myslím, že sa teda máme od neho čo učiť. Vo Filipenom 3.8 je zapísané: a iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečne vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. A o jeden verš ďalej, Filipenom 3.10, aby som poznal jeho a moc jeho vzkriesenia. Keď Saul na ceste do Damašku bol zastavený Pánom Ježišom, tak Saul sa ho pýta, nevidel tam zrejme osobu, to nevieme, ale spadol z koňa, oslepol a pýta sa toho, kto to s ním robí, kto si, Pane? A Pán Ježiš mu odpovedá: ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. A Saul dobre vedel, kto je to Ježiš, a dobre poznal kresťanov, ale to, čo je dôležité v tomto, je to, že veľmi dobre poznal aj starozákonné proroctvá a veľmi dobre vedel, o kom hovoria tí proroci a tie proroctvá. Teda mal nejaké poznanie o Mesiášovi a zrazu mal tú počiatočnú známosť a kvôli tej počiatočnej známosti teraz je ochotný vzdať sa všetkého, aby Ježiša mohol spoznať viac. Ale vidíme aj tu na tomto príklade, že čo bolo potrebné k tomu. Ježiš ho musí radikálnym spôsobom zastaviť, pretože ide za svojimi vedomosťami, ide za tým, kým on je, a za tým poznaním, ktoré má vo svojej hlave. A zrazu Saul za smeti nepovažuje len hriech, ktorý bol v jeho živote, ale aj to, čo bolo dobré. Aj to, čo poznal z písma, aj to, že bol farizeom, žil život, ktorý bol závidenia hodným židovskej spoločnosti. A napriek tomu zrazu je ochotný vzdať sa všetkého aj svojho života a považuje všetko za stratu. Súhlasí s utrpením, súhlasí so stratou svojho života. V skutkoch 20. kapitole v 24. verši čítame: ale mne život nestojí za reč. Len nech s radosťou dokonám beh a službu, ktorú som prijal od Pána Ježiša. Svedčiť o evanjeliu milosti Božej. Toto bol verš pri tejto príprave, ktorý sa ma neskutočne dotkol. Celé vyznanie, na čom odteraz, odkedy poznám Pána, záleží. Svedčiť o evanjeliu milosti Božej. Napriek tomu, či ma niekto počúva, či ma niekto nepočúva, či idú so mnou ľudia, či neidú so mnou ľudia, či sú proti mne, nevadí. Tvoj cieľ je svedčiť o evanjeliu milosti Božej.
veľmi ma to povzbudilo do ďalšej práce. Aj dnes je to také isté ako v minulosti, že každý veriaci človek niečo pozná z Krista. A mnohokrát je problémom to, že človek získa nový život, tak si myslí, že už práve došiel do cieľa, že všetko je vyriešené. Mám večný život a už nemusím robiť nič. Predstavme si, že by apoštol Pavel rozmýšľal takýmto spôsobom. Pán ma povolal, som s ním zmierený, už nie je potrebné vykonať nič na mojej strane, ja som zachránený, všetko už viem, všetko poznám. A spomeňme si na to, že koľko apoštol Pavel potom to vtedy začne robiť a vykoná. A poznanie Boha je také isté ako svetské poznanie. Čím viac poznania má niekto, tak tým viac vie, že koľko toho ešte nevie. Ten, kto je pyšný a hovorí, že všetko vie, tak ten nevie ešte nič, alebo vie toho veľmi málo. A môžem sa aj seba opýtať, dneska je taká druhá otázka, môžem sa seba opýtať a za chvíľu budem aj končiť. Keď som na životnej križovatke, drahý brat, sestra, a na tej križovatke sa to delí takto, že na tejto ceste by som vedel lepšie spoznať Boha, ale možno to bude bolieť, možno stratím niečo, možno to bude bolestivé. Čo si v takom prípade vyberiem? Keď môžem spoznať lepšie Boha na tejto zemi, pôjdem tou cestou, alebo pôjdem tou cestou ľudsky ľahšou, ale možno spoznám na jej konci nejaké svoje bláznovstvo. Môžem sa spýtať, akú obeť si už priniesol pre Ježiša Krista, pre Pána, aby si ho lepšie poznal. A tým posledným bodom, a veľmi krátkým už, je, že skutočné poznanie Boha je láska, ktorá nerobí pyšnou. Ako viete, toto poznáme hlavne prakticky. Ten, ktorý je múdry človek, ten zvyčajne je aj pyšný. A to máme potvrdené aj v Biblii, že to tak je. V prvom liste Korinťanom, v 8. kapitole, prvý verš, v druhej časti prvého verša je napísané, ale poznanie vedie k namyslenosti. Láska však buduje. A môžem položiť takú možno poslednú otázku dneska, či aj poznanie Boha vedie k namyslenosti. Čo si myslíte? Vedie poznanie Boha k namyslenosti? Pretože všetky iné poznania vedú k namyslenosti. A vedie poznanie Boha k namyslenosti? Skúste áno alebo nie. Tak myslím si, že toto je jedno jediné poznanie, ktoré nevedie k namyslenosti. A prečo to je tak? Pretože teraz sa preberali listy Jánove a v prvom liste Jána v 4. kapitole v 7. verši je napísané: Milovaní, milujme sa, pretože láska je z Boha. Každý, kto miluje, z Boha sa narodil a pozná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Ten, kto pozná Boha skutočne tak, ako my teraz rozprávame o tom, že skutočne osobne, aby si poznal Boha, to sa nedá len tak zariadiť zo dňa na deň, ani z mesiaca na mesiac. A keď spoznáš Boha, tak budeš mnoho vedieť. Ale ak ho skutočne spoznáš, tak bude v tebe aj Božia láska a tá láska nedovolí, aby si bol pyšný. Poznanie bez lásky má za následok namyslenosť, ale to je úplne iný druh poznania. Takže úplný záver. Dneska sme počuli dve podmienky k tomu, aby sme mohli spoznať Pána v našich životoch. A k tomu, aby sa Boh zjavil v našich životoch, musel spraviť niečo on, a to niečo je to, že sa musel zjaviť. A on sa zjavil v stvorení, v písme, v Ježišovi Kristovi, v Duchu Svetom a zjavuje sa v hocičom, keď si tak zmyslí.
Boh teda urobil svoj diel práce. Našou zodpovednosťou je, aby aj my sme urobili svoj diel práce, aby sme ho mohli skutočne poznať. A tou našou zodpovednosťou je to, aby som neúnavne hľadal Pána, aby som bol pripravený zbúrať každé svoje mudrovanie, ktoré je postavené voči múdrosti Božej. Mám byť pripravený uznať všetko za smeti, čo sa týka lepšieho poznania Boha v mojom živote. A aby som vás trošku povzbudil k tomu, tak je svedectvo bratov a sestier z písma aj z nášho okolia a je svedectvo Biblie v tom zmysle, že toto robiť sa oplatí. Všetko sa oplatí obetovať za to, aby sme poznali Jeho Stvoriteľa, Spasiteľa a nášho záchrancu. Amen. Prijmite požehnanie od Pána Ježiša. Tomu však, ktorý vás môže uchrániť pred pádom a nepoškvrnených postaviť s plesaním pred svoju slávu, jedinému Bohu, nášmu Spasiteľovi skrze Ježiša Krista, nášho Pána, sláva, veleba, moc a vláda pred všetkými vekmi, teraz i na všetky veky. Amen.